drahí bratia a sestry. Tak ako pater Ondrej nás voviedol do tohto večera, privítal kňaza, ktorý začal slúžiť svetu omšu. Toho svetu omšu sme začali ten dnešný modlitebný večer, tak teraz v tej modlitbe pokračujeme. Prečo je to tak dôležité? Lebo chceme sa naozaj pripraviť a prosiť Pána cez orodovanie Panny Márie a svätých, aby nám otvoril srdce, že by sme mohli viacej a hlbšie a lepšie prijať milosť, ktorú nám chce dať počas týchto slávnostných dní, keď si pripomíname našu národnú slávnosť, národný sviatok Sedembolestnej Panny Márie, aby sme naozaj odišli požehnaní z tohto miesta. Chceme sa na tú slávnosť pripraviť a preto sa modlíme. Chcel by som privítať medzi nami Kamila Žižku, nášho priateľa, ktorý a samozrejme jeho priateľov, tým ľudí, ktorí je pri ňom, ktorí mu budú tiež pomáhať v tejto modlitbe, ktorý prišiel a ktorí prišli medzi nás, aby nás previedli modlitbou pokoja. Budeme sa modliť Svätý Ruženec za pokoj do srdca. Pri vyprosovaní tohto pokoja, pri prehlbovaní tohto tajomstva nám budú pomáhať tiež meditácie zo života určitých svätých, ale o tom všetkom nám už povie Kamil. Tak ja vám naozaj prajem príjemný duchovný zážitok z tejto modlitby za pokoj v srdci. Pochválený buď Ježiš Kristus. Ja ešte budeme sa modliť Svätý Ruženec s takými krátkými meditáciami o svetcoch a predmodlievať sa zdravas budeme v jazyku toho svetca, o ktorom budeme krátko meditovať. A chcel som vás poprosiť, že či náhodou sa tu nenachádza niekto, kto vie po maďarsky a mohol by sa predmodlievať zdravas v maďarčine. Teda prvú časť sa budeme predmodlievať a potom sa budeme ďalej modliť v slovenčine. Je tu niekto, kto vie po maďarsky? A sme ďaleko od hraníc. V Štúrove by to bolo lepšie. Dobre. Tak, budeme sa nakoniec po slovensky modliť, lebo už som to tu hovoril pred chvíľkou. Blahoslavená Sára Šalkádzi je Košičanka a vedela veľmi dobre po slovensky, takže v podstate to môže byť aj tak, tak Bohu vďaka. Po každom desiatku sa bude hrať krátka meditatívna muzika. A môžete uvažovať možno o tom živote toho svetca, alebo ktorú milosť si chcete od neho vyprosiť. Tak môžeme začať. Verím Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel, bol pochovaný, zostúpil z osnulým, tretieho dňa stal z mŕtvych, vystúpil na nebesiach, sedí po pravici Boha, Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou,
požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech rozmnožuje našu vieru. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech posilňuje našu nádej. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech rozmnožuje našu lásku. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Prvý svetec, na ktorým budeme uvažovať a meditovať, je svätý Ignác Antiochijský. Organizácia Open Doors, ktorá monitoruje stav náboženskej slobody vo svete, vydala za sledované obdobie od 1. novembra 2016 až po 31. október 2017 toto stanovisko. Za uvedené obdobie bolo vo svete kvôli viere zabitých 3066 kresťanov, 15 540 kresťanských kostolov, modlitební súkromných domov a obchodov bolo napadnutých, mnohé boli vykradnuté, vypálené a zničené. Prvé tri krajiny s najvyšším stupňom prenasledovania za rok 2017 sú Severná Kórea, Afganistan a Somálsko. V prvom desiatku chceme na príhovor svätého Ignáca Antiochijského, biskupa a mučeníka, prosiť o pokoj pre prenasledovaných kresťanov. Svätý Ignác bol učeníkom svätého Jána Apoštola, jeden prvý z biskupov našej cirkvi. Počas prenasledovania kresťanov odmietol obetovať rímskym bohom, za čo bol odsúdený na smrť a hodený divým zverom. Po ceste z Antiochie do Ríma, kým ho viedli na popravu, písal viacerým cirkevným spoločenstvám pozbudzujúce listy plné Božieho ducha. Okrem iného aj napísal: Viera je začiatok, láska je vrchol. Všetky ostatné costi sprevádzajú tie dve a vedú človeka k dokonalosti. V liste Rímanom vyjadruje nadprirodzený pohľad na mučeníctvo, ktorému ide v ústrety. Som Božou pšenicou. Pomelú ma zuby šeliem, aby som sa stal čistým Kristovým chlebom. Prvé tajomstvo, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Matka, na príhovor svätého Ignáca Antiochijského, prosíme ťa, vyprosuj nám u svojho syna pokoj pre všetkých prenasledovaných kresťanov, aby tak ako svätý Ignác bol sprevádzaný Božím duchom, aby aj oni cítili nadprirodzenú posilu vo svojich skúškach. Svätý Ignác Antiochijský, oroduj za nás. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných,
teraz i hodinu smrti našej. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Svätá Mária, Matka Božia, prosa nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Svätá Mária, Matka Božia, prosa nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Svätá Mária, Matka Božia, prosa nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Svätá Mária, Matka Božia, prosa nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Svätá Mária, Matka Božia, prosa nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Svätá Mária, Matka Božia, prosa nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedictus tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Svätá Mária, Matka Božia, prosa nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Svätá Mária, Matka Božia, prosa nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. O Ježišu, odpusť nám. Druhý svetec, na ktorým budeme meditovať, je svätá Matka Teréza, ktorá bola aj v tomto chráme mimochodom. Tak chceme v tomto desiatku prosiť o pokoj pre chudobných, na príhovor svätej Matky Terézy, ktorá väčšiu časť života zasvetila práve im. Ak chceme pochopiť duchovnosť Matky Terézy, je to pomerne jednoduché. Jediné, čo potrebujeme poznať v spojení snov, je slovo žízním. Tieto slova Ježišovho srdca, ktoré Pán Ježiš vyriekol na kríži, boli jej hlavným motívom, jej všetkým.
Jej najhlbšou túžbou bolo uhasiť Kristov smet po dušiach. Kongregácia misionárky lásky, ktorú matka Teresa založila, sa venovala všetkým, ktorých našli na uliciach zomierať od hladu alebo od chorôb, a v roku 1997, keď matka Teresa zomrela, kongregácia mala 4000 členiek a takmer 600 domov v 123 krajinách sveta. V jednom z listov, ktoré matka Teresa zanechala svojim sestrám, napísala: Poznáte naozaj živého Ježiša? Nie z kníh, ale toho, čo ste s ním vo všetkom a stále v srdci. Počuli ste nežné slová, ktoré vám hovorí? Proste o milosť. On túži vám ju dať. Pokým nebudete počuť Ježiša v tichu vášho vlastného srdca, nebudete schopné počuť žízním v srdciach chudobných. My pripomíname svetu jeho smet. Niečo, na čo sa už zabudlo. Druhé tajomstvo, ktorého si panna pri navštívení Alžbety v živote nosila. Svätá matka Teresa, na tvoj príhovor chceme prosiť o Boží pokoj pre všetkých chudobných na svete, aby vo svojom údele nachádzali Krista, ktorý tiež prišiel na svet ako chudobný, pretože mal osobitnú lásku ku svojim chudobným. Svätá matka Teresa, oroduj za nás. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Hail Mary, full of grace, our Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Svätá Mária, Matka Božia, proza nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Svätá Mária, Matka Božia, proza nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Svätá Mária, Matka Božia, proza nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Svätá Mária, Matka Božia, proza nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Svätá Mária, Matka Božia, proza nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Svätá Mária, Matka Božia, proza nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Svätá Mária, Matka Božia, proza nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Svätá Mária, Matka Božia, proza nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Svätá Mária, Matka Božia, proza nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen.
milosti našej. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Sveta Maria, Matka Božia, pro za nás hrieši, teraz i v hodinu smrti našej. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému. O Ježišu, tretia svetica, nad ktorou budeme meditovať, je svätá Jana Molová. V treťom desiatku chceme prosiť na príhovor svätej Jany o pokoj a silu pre všetky matky, matky v požehnanom stave, matky zvažujúce interrupciu, matky, ktoré interrupciu podstúpili, matky, ktoré svoje deti prijali napriek ťažkostiam. Svätá Jana, lekárka, manželka a matka štyroch detí. Pri štvrtom tehotenstve jej lekári odporúčajú ukončiť tehotenstvo, pretože jej diagnostikovali nádor na maternici a bol potrebný chirurgický zákrok. Ona sa rozhodla pre operáciu bez ukončenia tehotenstva a pred samotnou operáciou prosila lekára, aby zachránil život, ktorý nosí vo svojom srdci. Pri tomto zákroku sa síce podarilo zachrániť život Jany aj dieťaťa, ale zákrok v Janinom organizme neskôr spôsobí komplikácie. Jana sa ďalších 7 mesiacov veľa modlí za dieťa a prosí o zdravie preňho aj pre seba. Niekoľko dní pred pôrodom opakuje lekárom: ak sa treba rozhodnúť medzi mojim životom a životom môjho dieťaťa, neváhajte a zachráňte ten jeho. Podľa slov Janinho manžela Pietra, Jana mala tušenie, že Pán prijal jej obetu a že sa už z nemocnice nevráti. Dňa 21. apríla 1962 na zelený štvrtok ráno porodila dcéru a podľa Pietrovho priania dostala meno Jana Emanuela. Jana zomiera o týždeň neskôr, 28. apríla, v nevyslovných bolestiach a opakujúc krátku modlitbu: Ježišu, milujem ťa, Ježišu, milujem ťa. Mala 39 rokov. Tajomstvo tretie, ktorého si Panna v Betleheme porodila.
Svätá Džana, ty si ctila život, ktorý si v sebe nosila až do takej miery, že si sa za jeho záchranu obetovala ten svoj. Takto si sa stala svetou ženou 20. storočia. Storočia, ktoré ľudský život ničilo, nectilo a rôznymi spôsobmi vstupovalo do tohto veľkého tajomstva. Takáto neúcta k posvetnosti života panuje aj v našom storočí. Vyprosuj potrebné milosti pre matky v požehnanom stave, ktoré sa nachádzajú v rôznych neistotách a v ohrozeniach. Prinies im útechu a pokoj v pravý čas. Svätá Džana Molová, oroduj za nás. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, et benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Maria, Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Maria, Matka Božia, proza nás riešni, teraz i v hodinu smrti našej. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Matka Božia, proza nás riešni, Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Matka Božia, proza nás riešni, teraz i v hodinu smrti našej. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Matka Božia, proza nás riešni, teraz i v hodinu smrti našej. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému.
O Ježišu. Štvrtý svetec, nad ktorým budeme uvažovať, je svätý Ján Mária Vianney. Vo štvrtom desiatku chceme prosiť na príhovor svätého Jána Mária Vianneyho o Boží pokoj a múdrosť pre všetkých kňazov, aby v tomto čase plných škandálov sa stali pravými obrazmi svojho majstra. Z encykliky Jána 23. s názvom Sacerdoti Nostri Primordia, katolíckému episkopátu na 100. výročie nábožnej smrti svätého farára z Arsu. Hovoriť o svätom Jánovi Mária Vianneyu znamená vybaviť si v mysli postavu mimoriadne umrtveného kňaza, ktorý sa z lásky k Bohu a za obrátenie hriešnikov zriekal jedla a spánku a predovšetkým až heroicky sa zriekal sám seba. Ak je pravda, že vo všeobecnosti sa od veriacich nevyžaduje kráčať po takejto výnimočnej ceste, Božia prozreteľnosť to zariadila tak, aby v cirkvi nikdy nechýbali pastieri duší, ktorí pohnutí Duchom Svätým neváhajú uberať sa po nej, lebo najmä takí muži robia zázraky obrátenia. Obdivuhodný príklad odriekania arského farára, prísneho na seba, a mierneho voči druhým, všetkým výrečne a vážne pripomína prvoradé miesto askézy v kňazskom živote. Zo slov svetca. Keby som bol jednou nohou v nebi a bolo by mi povedané, aby som šiel znovu na zem, aby som tam obrátil jedného hriešnika, vrátil by som sa. Štvrté tajomstvo, ktorého si Panna v chráme obetovala. Svätý Ján Mária Vianney, pre tvoj obetavý život ťa pápež Pius XI vyhlásil v roku 1929 za patróna kňazov. Prosíme na tvoj príhovor za dnešných kňazov, aby nachádzali vo svojom povolaní rovnaké naplnenie ako ty, aby sa dokázali stále viac a viac zjednocovať s Kristom. Svätý Ján Mária Vianney, oroduj za nás. Oče náš, ktorý si na nebesiach, osväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sveta Maria, Matka Božia, proza nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sveta Maria, Matka Božia, prosa nás hriešnych, teraz i v
Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. O Ježišu, piata svetica, nad ktorou budeme uvažovať, je blahoslavená Sára Šalkházy. V piatom desiatku chceme prosiť na príhovor blahoslavenej Sáry Šalkházy za nás všetkých. Prosme o pokoj pri prekonávaní samých seba,
svojich nedostatkov, pri budovaní svojej vôle. Prosme o vnútorný pokoj, ktorého jediným zdrojom je Božia láska. Prosme za vďačné srdce a rozlišovanie Božích plánov v našich životoch. Blahoslavená Sára Šalkaházy sa narodila 11. mája 1899 v Košiciach do maďarskej rodiny hoteliéra Šalkházyovcov. Bola učiteľkou, neskôr novinárkou. Viedla bohemský život, no stále nevedela v ničom nájsť naplnenie, ktoré tak veľmi hľadala. Vždy bola citlivá na potreby chudobných a žien v zlých životných situáciách a sa napokon zoznámila s reholou spoločnosti sociálnych sestier, ktorá ju natoľko oslovila, že do nej v roku 1927 vstupuje. Bola vznetlivej povahy, veľa fajčila a vo svojom denníku píše o prekonávaní svojich nerestí, o zlyhaniach, o svojej neschopnosti a o úteche v Kristovi. Večné sľuby zložila na Turice roku 1940. Jed novým motom bolo Aleluja, ecce ego miteme, hľa tu som, pošli mňa. Stále silnejšie v nej dozrievala túžba, aby mohla svoj život obetovať za svoju reholu, citujem, pre prípad, ak by nastala doba prenasledovania cirkvi, spoločnosti a sestier. Dostala k tomu od predstavenej súhlas. V roku 1937 bola preložená do domovského kláštora Budapešti, kde počas druhej svetovej vojny skrývala spolu s ostatnými sestrami Židov. Príslušníci pronacistickej maďarskej strany Šipových krížov ju po udaní jednej zo zamestnankyň kláštora chytili a s niekoľkými Židmi, ktoré sestry ukrývali, dňa 27. decembra 1944 v Budapešti na moste ich nahých zastrelili a telá zvrhli do Dunaja. Jej úplné sebaobetovanie pán prijal, pretože počas vojny nezobrela z jej reholnej spoločnosti ani jedna sestra. Za blahoslavenú bola vyhlásená 17. septembra 2006. Piate tajomstvo, ktorého si panna v chráme našla. Blahoslavená Sára, ty si pri prekonávaní sama seba postúpila až na samý vrchol sebaobetovania, keď si najprv svoj život obetovala pred predstavenou a kňazom súkromí kaplnky a potom verejne pred celým svetom na brehu Dunaja. Vyprosuj nám pokoj pri našom vlastnom prekonávaní samých seba, aby sme sa ako ty mohli hlbšie vnárať do Kristovej lásky. Blahoslavená Sára Šalkházy, oroduj za nás. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš.
Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekla, privedaj naše duše. Na úmysel svätého otca Františka. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku. Žijú Bože Otca Svätého, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Mám také tri veci. Prvá vec. Väčšinou, keď sú tieto programy, tak stále som nejaký rozbehaný, roztykaný, rozlietaný, niekde behám, letím. Aj teraz som to tak plánoval urobiť, ale nakoniec som zostal a som za to veľmi vďačný. Lebo to, o čo sme prosili, tak to som naozaj vnímal. Ja veľmi pekne ďakujem Kamilovi, že nás tak voviedol do tajomstva pokoja. A pri jednej z tých piesní, takých meditatívnych, som si uvedomil, aké nádherné slovo je pokoj. A nejde o to slovo, a jak nádherný je pokoj. A ako veľa o neho musím prosiť, ako sa veľmi musím za neho modliť a hovoriť, Páne, som človek hriešný,
ale obdar ma svojim pokojom. Konaj vo mne svoje dielo. Tak veľmi pekne ďakujem Kamilovi, otcovi, manželovi, divadelnému režisérovi, umelcovi, ale v prvom rade kresťanovi, ktorý nám sprítomnil toto tajomstvo spolu so svojimi priateľmi a nás tak voviedol do toho tajomstva pokoja aj otvorenosti voči druhým. Naozaj veľké, veľké ďakujem. Druhá vec, chcel by som vám tak trošičku prejsť, keďže teraz vás je tu viac, ten program, ktorý nás čaká ešte dnes, ale ktorý nás potom čaká hlavne aj zajtra. O 23.11. sme pozvaní k adorácii, ktorú budú moderovať, sprevádzať naši mladí Zoradka modlitbou, spevom. O polnoci bude svätá omša s novokňazom, mojim spolubratom, pátrom Jurajom Tirpákom. Ste srdečne pozvaní na ňu. Ten nočný program, tá nočná vigília je naozaj hlavne modlitebná vigília, aby sme sa pripravili na zajtrajší sviatok. Kto má silu, samozrejme, možnosť, tak počas noci bude modlitba svätého ruženca, modlitba krížovej cesty. O 5. hodine bude prvá svätá omša ranná, potom bude ruženec, o 7. hodine bude svätá omša o 8. O 9.15 bude svätý ruženec na pred bazilikou, už na tom takto veľkom oltári vonkajšom. A potom bude o 10.30 slávnostná svätá omša s kazateľom monsignorom Vladimírom Fekete, apoštolským prefektom v Azerbajdžane. Potom pokračujeme programom po obede o 13.30 je program pre deti. Príde Miro Ilo a takisto postupne pán Marian Ber s klopkom z Luxu. Takže také popoludne pre deti, to bude na ihrisku. O 14.00 bude modlitba akatistu k Bohorodičke. O 15.00 korunka Božieho milosrdenstva. O 15.30 bude komorný orchester Zoe, už po tretíkrát tu v bazilike. O 16.15 začína pútnické atrium. Tu dávam do pozornosti jednu vec. Budú tam pozvaní hostia. Bude to popredkávané tiež piesňami. A v tomto pútnickom atriu, ktoré bude trvať do nejakej 18.15, sa budeme zamýšľať nad prvou bolesťou Panny Márie, nad Simeonovým proroctvom. Prečo? Pretože sa pripravujeme počas nasledujúcich 7 rokov. Chceme prebrať 7 bolestí Panny Márie, pretože v roku 2027 bude z té výročie ohlásenia Panny Márie 7 bolestnej za patronku Slovenska. Chceme sa na to tiež duchovne pripraviť a hlavne aj počas tohto pútnického atria sa zamýšľať nad témami bolesti našej nebeskej matky. O 18.30 bude svätá omša. Na zajtrajší záver programu bude o 20. hodine. Mal prísť tanečné divadlo Atak s hrou Agnus Dei, ale Paolo Danko dostal akutný zápal slepého čreva. Snažili sme sa zohnať niekoho iného, nepodarilo sa. Tak vás pozývame. Naši mladí Zoradka, priatelia si pripravili také muzikálové predstavenie, ktoré sme už síce hrali včera, ale keby niekto mal chuť, tak ho budeme reprízovať zajtra o 20. A potom v pondelok bude púd seniorov a chorých. Tá tretia vec je za 5.10. Kto chce, môže tú hodinku samozrejme stráviť v bazilike do 11. A kto chce, všetci ste srdečne pozvaní na chodbu kláštora, ktorá je tam pri vrátnici, keď vidíte tadeto, týmito dverami, potom doprava a doľava a tam už bude, tam sú nachystané stoly, je tam nejaké také menšie občerstvenie, tak keď sa podelíme, tak ja si myslím, že každému sa nejaký ten kúsok ujde. Takže aby ste sa tiež posilnili na tele, teraz sme sa posilnili na duchu, aby ste neodpadli, aby ste to všetko zvládli, tak vás mene mojich bratov srdečne pozývam a našich priateľov, ktorí nám pomáhajú, a vás srdečne pozývam na toto občerstvenie. Prajem vám naozaj ešte príjemný večer, príjemnú modlitebnú noc a aj zajtrajší deň, aby sme oslávili sviatok našej nebeskej matky.